Čaute ľudia, dneska sa natočíme ďalšie videjko. Moje meno je Srmo a v tomto videjku to bude taká krátka informačka, aby ste sa nečudovali, čo som mal. Zmrzlina, majte fuk. Musím si ju dať. Dobre. Už to nechám tak. Ne. Dobre, to je fuk. Takže v tomto videjku vlastne to bude krátka informačka, vlastne takto vám to poviem. Budem točiť jedno videjko. Prosím vás, neviem, kto čo ako bude hlasovať. Prosím vás, dajte mi nejaký hlas, že na čo mám natočiť videjko. Či to bude na Time Island, alebo nejaký vlog. Je to na vás. Jedno, alebo druhé. Dobre, takže ďakujem za zhľadnutie. Lajkujte, komentujte a hlavne odoberajte. Tak čau. Sorry, že som dlho netočil.